Dobre, poďme sa do toho ponoriť. Každý, kto už nejaký ten piatok cvičí, ten pocit určite pozná, zrazu narazíte na strop. Chcete nabrať svaly? Fajn, ale priberiete aj tuk. A keď sa potom snažíte ten tuk zhodiť, stratíte aj tie ťažko vydreté svaly. Je to proste frustrujúci cyklus. Ale čo keby existovala cesta von? A presne táto otázka, tá trápi naozaj mnohých. Je naozaj nutné donekonečna striedať objemovku a rysovačku? Možno existuje spôsob, ako sa zamerať priamo na zmenu zloženia tela. A presne na to sa dnes pozrieme. Pozrite sa na to. Tieto tradičné metódy nás v podstate vždy nútia robiť nejaký kompromis. Buď sa obetuje definícia svalov pre ich veľkosť, alebo sa naopak riskuje strata svalovej hmoty v snahe byť čo najviac vyrysovaný. Rekompozícia tela ponúka elegantnú cestu, ako sa tomuto večnému kompromisu vyhnúť. Takže čo to teda presne je? Rekompozícia je sofistikovaná stratégia. Nejde to o žiadne rýchle riešenia ani drastické diety. Je to o presnom, vyváženom a dlhodobom prístupe, ktorý je ideálny práve pre tých, ktorí už prekonali tú fázu začiatočníckych ziskov. No dobre, poďme na to. Prvá časť. Dilema rekompozície. Prečo je to vlastne také náročné? Predstavte si to takto. Telo začiatočníka reaguje takmer na akýkoľvek nový stimul. Ale telo skúseného cvičenca je už, povedzme, extrémne efektívne. Je expertom na udržiavanie rovnováhy, tzv. Homeostázy. A donútiť ho k adaptácii, teda k tomu, aby súčasne rastli svaly a ubúdal tuk, si vyžaduje oveľa presnejší a inteligentnejší stimul. Takže ako na to? Tým sa dostávame k druhej a úplne kľúčovej časti – precízne palivo. Poďme sa pozrieť na ten nutričný plán. A tu je ten najdôležitejší bod. Kľúčom nie je obrovský prebytok kalórií ako pri klasickej objemovke, práve naopak. Ide o malý, kontrolovaný nadbytok, iba okolo 5% nad celkovým denným výdajom energie. To telu poskytne presne toľko energie, koľko potrebuje na budovanie svalov, ale nie toľko, aby ju muselo vo veľkom ukladať do tuku. Čo tu naozaj bije do očí, je ten vysoký podiel bielkovín, takmer 27%. A dôvod je úplne jednoduchý. Pri rekompozícii chceme maximalizovať syntézu svalových bielkovín. Telo tak má neustály prísun stavebných kameňov, aby mohlo tie nové svaly efektívne budovať. A teraz prichádza taký zaujímavý strategický prvok. Prerušovaný pôst. Ale pozor, nepoužíva sa ako nejaká každodenná mantra. Slúži skôr ako taký mini res raz za týždeň, ktorý pomáha manažovať tuk, bez toho, aby to ohrozilo celkový proces budovania svalov. A takto to vyzerá v praxi. Protokol 16.8. Veľmi dôležité však je, že tento deň pôstu sa strategicky umiestni na deň odpočinku alebo na deň s veľmi nízkou intenzitou. Týmto spôsobom sa využijú jeho benefity, bez toho, aby to negatívne ovplyvnilo výkon v dňoch ťažkého tréningu. Dobre, stravu máme, ale bez správneho stimulu sa nič nestane. Takže, časť tretia. Formovanie tela. Poďme sa pozrieť na tréningový plán. A motorom celého tohto plánu bude program s názvom PH-HUL. Čo to znamená? Power, Hypertrophy, Upper, Lower. V preklade sila, hypertrofia, vršok a spodok tela. Je to štvorňový split navrhnutý tak, aby zasiahol každú svalovú partiu dvakrát týždenne, ale za každým s iným stimulom. A viete, čo je na tomto prístupe úplne geniálne? To, ako sa tá sila a hypertrofia navzájom doplňajú. Dni zamerané na silu budujú ten absolútny základ, ktorý potom umožňuje v dňoch hypertrofie dvíhať ťažšie váhy vo vyššom objeme. A výsledkom je samozrejme oveľa väčší stimul pre svalový rast. Je to naozaj efektívna synergia. Keď sa pozrieme na celý týždeň, je to naozaj ako taká starostlivo zosúladená symfónia. Základom sú silové tréningy, ale sú inteligentne vyvážené svalovo priateľským kardiom, ako je bicykel či plávanie, aktívnou regeneráciou a samozrejme nevyhnutným dňom úplného odpočinku. Cieľom je dať telu maximálny stimul, ale zároveň ho nepretrénovať. Tréning a strava sú jasné, ale je tu ešte jeden dielik skladačky, na ktorý sa až príliš často zabúda. A to nás privádza k štvrtej časti. Regenerácia. Tá skrytá premenná celého úspechu. Myslím, že tento citát to vystihuje úplne dokonale. Ten skutočný rast sa nedieje počas tréningu, ale počas odpočinku. Spánok a celková regenerácia sú absolútne, a tým myslím absolútne kľúčové pre celý proces budovania svalov. Poďme si to rozmeniť na drobné. Každý z týchto pilierov má priamy vplyv. Kvalitný spánok reguluje hormóny, ktoré sú zodpovedné za rast svalov a spaľovanie tuku.
Management stresu znižuje kortizol, ktorý môže pôsobiť presne proti našim cieľom. A hydratácia? To je v podstate transportný systém, ktorý doručuje všetky dôležité živiny presne tam, kde ich treba. A teraz pozor, toto je extrémne dôležité. Pri rekompozícii zabudnite na váhu. Je to ten najnespoľahlivejší ukazovateľ, aký existuje. Môžete predsa strácať tuk a zároveň naberať svaly a váha sa takmer nepohne. Preto je kľúčové sledovať pokrok pomocou viacerých metrík, ako sú telesné miery, fotky a hlavne výkon v posilňovni. To, že ste silnejší, je ten najlepší dôkaz, že svaly rastú. Dobre, sme skoro na konci. Poďme si to teda celé zhrnúť a spojiť do jedného celku. 5. bod – kľúč k úspechu. Celý úspech totiž spočíva v synergii týchto troch zložiek. Nemôže fungovať jedna bez druhej. Precízna strava, inteligentný tréning a cielená regenerácia musia pracovať spoločne ako dokonale zohratý tím. Ale viete, čo je možno ešte dôležitejšie ako ten plán samotný? Je to zmena v myslení. Rekompozícia tela nie je šprint, je to maratón. Vyžaduje si to prechod od hrubej sily k chirurgickej presnosti, od snahy o rýchle výsledky k trpezlivosti a dôslednosti. A úplne na záver, taká malá myšlienka na zamyslenie. Čo je v konečnom dôsledku dôležitejšie pre dosiahnutie trvalej zmeny? Intenzita jedného tréningu, ktorú symbolizuje činka, alebo konzistentnosť, ktorú predstavuje kalendár, deň za dňom?